šéf, Pánu Ježišovi, sa pre Tebou skláňame a ďakujeme za Tvoje slovo, za Tvoje právky, ktoré Ty nám dávaš, ku ktorému my prichádzame vo viere a nádeji, že si našim Pánom, Učiteľom a Spasiteľom. Ďakujeme Ti, Hospodine, že máme Pána Ježiša, že máme Tvoje sväté slovo, že máme ten úžasný, prevzácny dar a že sme spasení skrze vieru, skrze milosť Božiu, ktorú nám Ty dávaš Ježišovi Kristu. Pane, daj, aby sme neboli zmalomyselnení, padáme, klesáme, ale Ty si ten, ktorý nám vždy dávaš silu vstať, ktorý nám dávaš silu každý deň, každého času. Tak sa chceme, Pane, aj v tejto chvíli vložiť do Tvojich presvätých rúk. Chceme sa nechať viesť Tvojim dobrým svätým duchom, chodiť po Tvojich cestách a odzrkadľovať Tvoj svätý a čistý charakter. Pane, nevieme ani svojimi slovami vyjadriť to, čo cítime voči tomu, čo si Ty pre nás vykonal, za nás, bez nás. A ďakujeme Ti, Pane, že si nás dal tej nebeskej slávy, aby sme vo viere v Tebe mohli raz byť v Tvojom kráľovstve, ale prosíme ťa vrúcne aj za našich blízkych, prosíme aj za chorých z nášho spoločenstva, za brata Igora, sestru Milku Petercovú a za každého, za brata Karola a za každého, kto prechádza rôznymi skúškami, ťažkosťami, bolestiami. Ďakujeme, že môžeme žiť v tej viere, v tej nádeji, v Teba, Tvoj slávny druhý príchod, v to, že Ty pre nás pripravuješ to, čo ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani čo na ľudské srdce nedoľahlo. Ďakujeme Ti, Bože, za všetko a do Tvojej